Počuť, Maro, minule sa mi stalo taká vec. Idem si výťahom, ja, môj syn, 6-ročný a suseda. A tá suseda, ona býva nad nami a má mačky, má hromadu mačiek, nechápem, ako tam môže existovať, ale proste nielen z jej bytu ide hrozný smrad a ona keď vynáša proste tie veci, si predstav, čo je to za nechuť, no, ale ideme v tom výťahu a nesie ona tie smeti a tie, neviem, čo to mala nejaké proste bordel po tých mačkách. A takto sa na seba pozeráme a len ten môj syn zrazu, že tati, zase smrdíš. Hej si predstav, takto mi to dal, malý sviňák mi to úplne naložil v tom výťahu. Taký som bol maličký. Ako som mal 2 metre, tak pred tou susedou, čo občas si ako tak, proste si pinkáme nejaké správy, že mačky vám tam robia bordel a takéto veci, tak zrazu som bol taký malý a úplne, čo som mal na to povedať, lebo on ma prichytil presne pri tom, čo sa tam ale reálne bežne stáva, že keď ideme sami, tak proste nejaké plyny tam lietajú hore-dole, ale toto mi úplne mi odpálilo mi dekel, kokos, malý opičak. Stalo sa ti niekedy, že takto ťa tvoje deti načapali, že v také ako negliže, intimno, neviem akej situácii ti to vypálili takto do očí? Ja mám skôr opačný prípad, že deti mi hovoria, že tatino, prestaň, nestrapňuj nás, hej. Ja, Čiže skôr ja ich vystavujem nejakým takýmto expozíciám. Ale mám príhodu tiež s mačkou, že večer už je, nie. My máme taký mezonetový byt, ale máme ho naopak otočený, že vlastne hore máme obývačko, dole máme spálne a ja som teda v spálni, oproti sú detské izby a ja teda si čítam a počujem akože, že ide proste niekto po schodoch dole, hej. Tak ja si myslím, že to je dcera, alebo bola proste niekde hore, hej, že dopozeral telku alebo čo. Tak hovorím, že ďoťa, že už ideš spinkať, hej, a nič. A stále tie zvuky idú po tých schodoch dole, hej, že ďoťa, ideš už spať? Stále nič, tak sa postavím, vybehnem a to bola susedina mačka Lota, ktorá vliezla nám cez balkón, vliezla dole, išla preskúmať náš celý byt, tak sa vyplašila, ja som sa vyplašil, potom zdrhala preč, hej. Takže áno, takže k nám tiež chodia mačky, ale našťastie u nás nerobia ešte tieto veci, lebo my sme mali psa, oni majú rešpekt, lebo toho psa tam stále cítia, že by sa im mohlo niečo, nejaká újmu, že by mohli dostať, keby tam vyrobili niečo. To ste mali nejakého drsného psa, pretože my máme tiež psa kamarát a tie mačky od tej susedy, oni sú také svine, že sa nám chodia normálne pomstievať, jak tam cítia toho našeho psa. A normálne sa nám proste vykadia na rohošku alebo nám pochčujú kočiar, ktorý tam je. A tá suseda nám už vlastne platila 2 kočiare. Hej, že normálne sme prišli ukázať, že vaša mačka sa nám tu do toho vyčurala, že dávajte si na ňu pozor. A ona taká ako chuďak, že je strašne ako nešťastná z toho, ale proste čo tam má robiť tá mačka? A oni sú také svine, že nám sa tam idú vychcať do kočiara. Fuj, to je úplne nechutné. Ja som mal akože oni to vedeli, tie mačky, vlastne čo majú susedia mačky u nás. Ja som mal maďarskú výžluč, polovný pes, hej, stavač. On v podstate bol taký, akože ona bola taká lenivá, že dajme tomu, že sme išli po lese, prebehla jej srnka popred nos. Tak ona až po chvíli zdvihla hlavu, že niečo sa tu udialo, hej. Ale keď ona zacítila mačku, tak normálne si pamätám na situácie, kedy to bolo, že na hranici života a smrti teda jej, toho psa, že som otvoril dvere normálne na vchode a my máme takto, že teda vchod, cesta a parkujú auta popri ceste. Hneď akože to je nejakých 5 metrov odchodu. Ona, keď zacítila, že tam bola mačka, ona vystrela takou brutálnou rýchlosťou rovno odchodu, čo normálne ona nedokázala takú rýchlosť vyvinúť, ani keď som ju nútil, hej. Lebo ona proste tú mačku musela akože zahrdúsiť, hej. To proste, mačka bola pre ňu najsilnejšia motivácia, aby proste zo seba urobila supermana, hej, ten môj pes. Čiže tie mačky to vedeli, preto si dávali pozor, lebo ona bola reálne vysadená na mačky. OK, tak to už chápem, že to znecítili, pretože ten môj pes je doslova ako pokadený z tých mačiek. A možno, že oni robia to, že ti tam sa naložia, že značku z toho, že dávajú taký, že nerešpektujú toho psa, že ja si tu urobím, čo chcel, ten váš pes má aj tak nedá. No je to možné, ale počuj, minule si ma označkovala moja dcéra presne takýmto spôsobom, kamarida. Takže sme boli na detskom ihrisku, boli sme bez manželky a zobral som jej motorku, proste veci, ako skvelý tatko. Išli sme na ihrisko a boli sme v takom lese, ešte tam bol kamoš, no a vraciame sa a ona vlastne už keď sme odchádzali z toho detského ihriska, tak už hlásila, že bobo, tak reku, OK, super, tu je záchod, takže ideme na to. A ona sa strašne bojí, tým, že nemá vlastne ešte 2 roky poriadne, že ju dám na ten záchod, má z toho nejaký úplne panickú hrôzu, ale doma to zvláda na nočníku, ale na záchode nie. No, takže proste tam to nezvládla, nechcela, sekla sa, tak vravím, OK, tak pôjdeme ďalej a proste vyskúšame to po ceste, niekde do trávy. No a ja som na to zabudol a vlastne ona, jak sme išli, sme boli skoro doma, ale celý čas mrnčala, že bola proste taká nejaká nevrlá
A vravím si, že no nič, tak ja už neviem, jak ťa mám nosiť, lebo celú cestu som ju skoro niesol. Som ju chytil dopredu ako taký batoh, vieš, vpredu, a len sa tak ako upelešila a len cítim, že a vravím, nie, teraz kadíš, prečo mi to nepereš? Normálne som mal blato na ihrisku, mala poriadne, takže mal som hovno na práci potom. Jediné šťastie bolo, že som tam bol nachystaný, ale som tak odpratal vedľa tak ako hlavnej cesty do trávy a tam normálne som mi to musel vyklepať z tých spodárov, takže úplne brutál. A to neviem, či sa tebe niekedy stalo, ale Mne sa stalo ja mám pocit, že ten začiatok rodičovstva, že to je proste celé ohovňa doslova. Ja mám k tomuto 2 komentáre. Prvý je k tomu záchodu. Môj syn medzi 2. a 3. rokom, čo vlastne bolo tesne predtým, ako on mal nastúpiť do škôlky, hej, a teda sme ho pripravili na to, aby už nenosil plienky, lebo to je podmienka, aby si mohol ísť do tej škôlky, že nenosí plienky to dieťa, tak sme ho teda učili na ten záchod. Lenže on tam akože na ihrisku, na dvore, s tými ostatnými chlapcami, čo boli v tom našom dome, si sa nejakým spôsobom si sugerovali, že v záchode je Spider-Man, hej. Že nie, že pavúk, ale že Spider-Man. Takže on odmietal ísť si sadnúť a kakať na záchod, lebo proste, že odtiaľ vidie Spider-Man. Pritom Spider-Man si myslí, že to je pozitívna postavička, že to je ich hrdina a tak ďalej. Čakal, vieš? No? Hej, ale nie, ten Spider-Man bol v našom prípade ten bloker na to, aby vlastne on išiel na ten záchod. Tak my sme skúsili takú motiváciu so ženou, lebo sme sa správali trošku akože nezodpovedne v tom, že vlastne Mali už od 2 rokov sa hral s tabletom, hej. Tak sme mu ten tablet zobrali a povedali sme mu, že dokedy sa regulárne sám nevykaká na záchode, tak ten tablet si nemôže zase zobrať, hej. 2 mesiace to trvalo, kým táto motivácia nejak zabrala. Aj keď si myslím, že to ani nebola až tak motivácia ako nejaká už nutnosť, tak normálne dodnes si pamätám, lebo som bol pri tom, sedel na tom záchodíku, vykakal sa po tých 2 mesiacoch, čo nebol ten tablet v ruke. Prvé slovo, čo povedal, že to vôbec nebolo také, nebolelo, alebo také niečo také strašné, to nebolo, hej. A druhá veta bola, že kde je tablet? Že on to v hlave nosil 2 mesiace, neurobil nič extra, tú extra milu neprešiel, že aby to hneď ukončil akože to obdobie bez tabletu normálne, ale hneď tá myšlienka potom, ako to hovienko spadlo a sme ho spláchli, bolo, že kde je tablet. No vidíš, asi to nebola až taká motivácia ten tablet. Vôbec. A druhú vec ešte k tomu, k tej dcére, toho som mal akože onehda, som mal s ňou takú diskusiu, pretože sme niekam išli a išli sme že na kúpalisko, že ideme, ale išli sme tak, že aby sme na jazeru, takže aby sme sa rovno prezlekli doma, tak ona zrazu proste sa zobrala a išla do kúpeľne a zamkla sa, hej, že sa išla presť do tých plavok a tak. No a keď potom vyšla, ja hovorím, že predo mňou sa nemusíš hanbiť, že povedal som, že ja som ju videl asi 1000-krát, hej. To nie je pravda, hovorím, ale však keď som bol predsa s tebou na rodičovskej dovolenke, tak som to denne aj 3-krát prebaloval, to som robil ja. Nie, to robila maminka, hovorím, nie, to som robil ja, ona si vôbec nepamätala, že som s ňou bol rok proste doma a že ja som ju proste denne niekoľkokrát čistil, hej. Mm-hmm. Že to je veľmi zaujímavé, že tento zážitok vytesnil, si myslel, že len maminka ju prebalovala. A tak možno našťastie, ale jasné, môže byť, ale ja som už bol taký zručný potom v tom prebalovaní, že to bolo, že šup, akože proste ja som sa vyskyloval v tomto, hej. No, jasné. Teraz moja malá bola asi pol dňa strávila so svojím dedom českým. Áno. A ten mal normálne ako hrôzu z toho, že musel prebalovať. Že to robil proste, neviem po koľkých rokoch, sám si nepamätal po koľkých rokoch, ale proste nevedeli, jak na to. Ona tam hodila tam bombu a bolo treba. No tak dedo má podľa mňa nočné mori do dnes z toho chudák. Akože pravda je taká, že keď máš trošku slabší žalúdok a keď tie deti začnú už jesť vlastne, na začiatku je to relatívne bez zápachu, hej, keď jedia len to mliečko materské, ale keď začnú už jesť proste aj hlavne mäso, tak to sú bomby naozaj. To keď máš slabší žalúdok, tak sa aj povraciaš. Ako muž sa povracia určite. Hej, to asi vieš čo, neviem ako to máš ty, ale moja manželka vraví, že oni smrdia po mne, takže ja mám to vlastne necítiš. Áno, ja mám sám sebou nastavenú tú laťku tak vysoko, že proste to už ma nič neprekvapí. V súvislosti s tou dcerou ma teraz napadla taká vec, že zobudila sa, vstala a potom ja som ešte niečo pracoval, bol som na nejakom meetingu online a ona išla chlapcom do izby, kde majú veľký stôl krásny, drevený, majú tam 2 stoličky, majú tam proste papiere, fixy, ceruzky, proste všetko nachystané na to, aby mohli tvoriť. A ja, ak som ten 15-minútový hovor proste nejako dokončil, tak zrazu po 5 minútach alebo po chvíľke som tak precitol a vrám si, že to je nejaké ticho, že to je divné. Najhoršia vec, keď máš divné. deti. A idem do tej izby a ono normálne takto celá pomalovaná, celé nohy svoje, normálne tu, brucho si pomalovala, na ksichte vyzerala ako vojak, ktorý sa maskuje niekde v Afganistane alebo kde. Ten stôl pomalovaný,
stolička pomalovaná a papier čistý. Som myslel, že ma porazí v tom momente. Že... Papier bol málo inšpiratívny. Podklad, ja to nechápem, že proste čo sa stalo, ale to ticho je úplne ako zabíjajúce pre rodičov, podľa mňa, že keď je ticho, mimo toho, že spia, áno. tak to je brutál podozrivé. Vieš, že je nejaký prúser. Ja ťa len v tomto upokojím, moja dcera má už 11 a ešte stále, keď sa nudí, tak že sa pomaluje, pokreslí sa. Sama seba? Áno, regulárne. Ale to už akože nejakým rúžom, nie? Nie, normálne perom. Ona dojde zo školy, že nudila som sa na hodine a normálne, tuto proste také, že imitácie tetovačiek, ale normálne perom, regulárne proste, hej. 1 roka, 2 roka. Našťastie už na tvár nie, to malá obdobie aj na tvár, už teraz na tvár nie, lebo to si nevidí na to počas tej školy, ale normálne ruky má hocikedy počárané. Aj fixkou, bars, čo? Akože ja ju napríklad aj kvôli tomu, teraz keď to bude vidieť o pár rokov, tak to bude kompromitujúce pre ňu. A ja kvôli tomu volám aj šmúdla od detstva, lebo proste ona je v kúse dočaraná, v kúse proste bude pomalovaná, alebo je špinavá od jedla, alebo od niečoho, hej. Tak možno bude pokerovaná. Čo je povieš tých 15, keď príde s tým, že to chce premeniť a chce, neviem, sa tetovať alebo dať sa potetovať? Ja som jej hovoril, že mne by sa to páčilo, že keď príde s nejakou akože zmysluplnou tetovačkou, hej, akože kerkou, ako si povedal. Samozrejme, jej matka to vníma trošku inak, hej. Takže uvidíme, bude to zápas, ale ja si myslím, že čo s tým urobíš, po 18 si aj tak urobí sama, čo bude chcieť, hej? Asi, hej, no. Aby to nebolo tak, že proste podľa mňa je to, ak sa dobre pamätám, od 16 legálne, že môžeš, keď prídeš do tetovacieho salóna, tak si dá nejaké srdiečko nad zadok, nejakú takúto chujovinu, čo bude potom lutovať. Ja som mi skôr povedal takú vec, akože už tak akože kvázi, lebo ja k tomu sa snažím tak pragmaticky pristupovať, nazvem to, že dátovo, že ja som taký datafotér, hej. Že hlavne si vyber farby a tetovacie štúdio, ktoré nie sú vlastne s tými chemickými nejakými ťažkými kovmi a tak ďalej, že skúsi nájsť nejaké farby, ktoré sú priateľnejšie k prírode, k tomu ľudskému telu, hej, lebo vlastne tá nejaká štatistika tam je, že vlastne neviem, či dokonca nejak 60, možno 70% vlastne tých ľudí, čo sa dali potetovať tými nesprávnymi farbami, majú alergické reakcie na doživote a tak ďalej, hej, to znamená, že skôr som to povedal na to, že keď už to máš, tak maj to ako tak, aby ti to nepoškodilo nejakým spôsobom proste zdravie. To pekne si prihodil k tomu, že vlastne v jednej z minulých epizód tu bol Vašich Strnadel a ten nám hovoril o tom, jak on má dievčatá puberťažky, jak už riešia proste rôzne piercingy a tak ďalej. Presne na toto som sa ho pýtal, že vlastne jak to má s tým, že či ako nemám problém, že si dodávať piercingy, že či nechcú po ňom tetovanie. A on proste povedal takú krásnu vetu, ktorá sa mi zdá, že vlastne tvojou úlohou nie je, aby si je to odhováral, lebo aj tak si spraví, čo chce. Tvojou úlohou je, aby si je pomohol vybrať ten najlepší tetovací salón, aby si ju tam doviedol, držal za ruku, keď ju to bude bolieť, zaplatil a držal hubu. Že vlastne ako dáva to zmysel, tá logika sa mi veľmi páči, že vlastne aj tak s tým nakoniec nič nespravíš, tak aspoň daj nejaký smer tomu, že aby to bolo čo najlepšie. Súhlasím, ešte plus navyše som sa aj snažil vysvetliť, že, lebo však to vidíš, všade vidíš to v tých videách, na tých influenceroch, vidíš to, v Bratislave dojdeš do centra mesta, tam proste každá čašnička, podľa mňa to je súčasť výberového konania, že musí mať pokerované ruky, inak nemôže robiť v centre proste na terase, hej, čašničku. Tak som sa aj snažil vysvetliť, že keď už si to dáš, tak nech to dáva nejaký zmysel, lebo dať si akože cez celé stehno nejakú láliu alebo nejaký kvet, potom keď budeš mať 30-40, ti to bude vadiť, hej, tak daj si potom niečo, čo, nejaký symbol alebo niečo, čo chceš komunikovať, čo ťa buď vystihuje, alebo nech to dáva nejaký hĺbší zmysel, ako len si dať nejaký kvet, alebo presne, že dýku... Kotvu chcem ja inak, ako na staré kolena. Klasický kotva, dýka a srdce a potom ten ostnatý drát, alebo rúža s trňmi, hej. Moro Pepek námorník. Hej. Lebo ja som napríklad bol silne, keď si o to načal, som bol silne ovplyvnený jednou vlastne českou kapelou, sa volala Tichá dohoda, oni mali taký super song, taký hit, že Kotva kříž, hej. Uh-huh. A to je proste, že to má ovplyvnúť ten text, všetko a hovorím si, že toto ešte na staré kolená, plus vidíš, som taký vodácky štýl mám, akože chodíme na tú vodu, že tá kotva s tým krížom by teda mohla byť. Tak som zvedavý, potom keď to budeš mať hotové, tak pošli fotku. Dúfam, že to bude dobrá práca, že to nebude nejaká fušerina. Poriadny, hej, ceco, na celý cecok. Cez svolku hrudníka, jak majú tí samoánski bojovníci, tie rôzne ornamenty. A budeš musieť potom pred každým vodáckým výjazdom ešte nejakú vltavskú haku zatancovať. No, presne tak. A budeme musieť mať tričko, ktoré bude takto s výrezom, aby bolo vidieť, že to proste tam mám. Hej? Aby som hneď deklaroval tú akože vernosť tomu stavu vodáckému. Hej? To je vlastne ako dobrý tip na nejakú fotorovskú výbavu, hej? Že si proste vystrihneš tú dieru, aby ti bolo vidieť tú kérku poriadnu.
Tak ja som videl zase pánov, ktorí mali akože na schvál ustrihnuté rukavy, bolo vidieť, že tam majú nejaké nebezpečné kerky v krčme, aby sa všetci báli, hej? OK. To je jasné. V amerických westernoch alebo v takých tých filmoch, kde bývajú tí drsní jazdci na motorkách, tak oni vlastne chodia iba vo vestičkách. Musia, no. Fotroviny sú hrdým partnerem neziskovej organizácie Luno. Společne pro zdravotní prevencii. Za mnou majú deti strašnú úchylku, aj za manželkou sa tu vlastne teraz naučili chodiť na záchod. Neviem, prečo to tak je. Možno, že sa tam trochu schovávam. Môže byť, že tam trávim viacej času, ako by bolo prínosné. Ale raz som tam išiel len, že sa proste vyčúrať a zrazu sa tam, stojím tam proste nad tým záchodom, zrazu sa tam vlúpal ten syn malý, 3-ročný, a len tak sa pozrie hore, jak čúram, a on vraví: Tyjo, táto, ty máš ale pinďora. A normálne si dal svoje gate takto dole a pozeral: ja takovýho nemám. To úplne ma rozsekal, a odtedy sa tam zamykam, lebo to proste nejde inak, aby mi robil takéto scény tam. Akože my už nemáme vlastne, že klasický zámok s kľúčikom a máme už len vlastne takú tú poistku, hej. No a tiež v jednom momente sa mi stalo to, že proste som na vecku a zrazu proste niekto vonku baštrnguje. Tá poistka sa odklopí a vlastne otvoria sa dvere, lebo syn z vonkajšej strany šrobovákom, keď mal 5 rokov, to vlastne si niekde si to všimol, že neviem, či mu to niekto ukázal v nejakom videu, že proste zvonku to vieš tiež otvoriť, ale musíš mať šrobovák, lebo tam je vlastne ten zárez, hej. Takže takto sa mi on vlúpal normálne a pritom išiel povedať nejakú banalitu úplnú, alebo niečo si chcel vypýtať mobil alebo čo, ale regulárne som mi proste vlúpal do vecka. Zjavne to bolo pre neho strašne dôležité, aby použil vlastne všetky skily sveta. Áno, presne, že si najskôr dal, vyťukal si, že how to, hej, proste do Google a potom videl nejaký tutoriál na YouTube a potom to použil. No tak pokiaľ od 2 rokov bol schopný vlastne ťukať do tabletu, tak už mal 3 roky na to, aby prišiel, jak sa ti vlúpať na záchod so šrobovákom. Áno. Je to komák po tatkovi, že? Akože minule som len tak ako, lebo kvôli tomu, že sme sa rozhodli, že na akú školu by mali strednú, tak bol som mu dať urobiť akože IQ test, taký ten detský. A mal celkom dobrý výsledok, hej, a tak akože taký pyšný mi to prišiel povedať, lebo však na tom teste som ja nebol, tam bol on s tou psychologičkou sám, mi to tak pyšný prišiel povedať, ja som povedal, ale ja mám o 10 viac, hej, teda som povedal to číslo, on mal, že 129, a ja hovorím, že ja mám 139. Neverím ti, akože bol nasratý, si myslel, že on je teda ten najinteligentnejší v tej rodine a tak normálne tak bol tak aj mierne sklamaný, že ako to, že jeho foter má proste ešte o 10 viac, vieš. Že ste si mohli už v takom mladom veku pomerať pindíky. No ale IQ pindiky, áno. Hej. No ešte chvíľu si vyhral, ale počkaj, však... Ja si myslím, že pôjdem dole, však to bude aj nejakým spôsobom degradovať vekom, takže... No to je pravda. Ne. Lebo keď ma vyzve na challenge, že poďme si teraz spolu pomerať, že na dvoch kompoch ten istý test, rovno hneď teraz, tak akože možno zhorím, jak fakla. No počuj, minule som zhorel jak fakla, lebo som bol v Kauflande a to bolo ešte, keď som mal malú dceru. A neviem, či tebe sa to stávalo, keď si mal malé deti, že som sa snažil využiť presne ten čas, kedy spala. A to, aby som spravil nejakú ďalšiu aktivitu. A zaspala mi pekne v aute, tak som ju v tom vajíčku som ju zobral a že idem do Kauflandu nakúpiť. Pichol som ju na ten košík a samozrejme prídem len pri ovoci a zeleninu a zobudí sa, takže zrazu celý nákup som mal pod tlakom, pretože zoznam bol dlhý kokos jak papírus normálne. Takže zrazu som to musel nejako vyriešiť a napadla ma úplne skvelá vec, kamo. Lebo mal som na zozname nakúpiť aj také tie detské kapsičky ovocné a že jednu je dám do ruky a nech sa proste s tým hrá. A vieš, ak to zafungovalo? Úplne na parádu. Ja som ju tam mal pichnutú a ešte hodinu sa ona tam s tým hrala, jak ja som nakupoval. Takže si teraz predstav, že idem na tú pokladňu, nakúpený plný košík, vyhadzujem to tam normálne lopatou, toľko tam toho bolo, že môžem proste toho vyhadzovať lopatou, zaplatím to, prejdem a vonku pri vchode si všimnem, že ona drží stále tú kapsičku v ruke a že my sme ju proste čorli. Na parádu. Úplne na drzáka sme ju čorli, takže nie, že by som chcel dať niekomu teraz tip, že jak sa to vlastne ako robí, že jak sa čoruje v obchode, ale musím sa priznať, že som sa tam vrátil na informácie a som to tej pani vysvetlil, tam mala takú srandu zo mňa, takú zábavu, že nie len, že sa mi to stalo, ale že som zjavne asi aj taký blbý, že som sa prišiel priznať, pretože ona mi vraví normálne, že to je úplne bežné, že nám tu ľudia takto kradnú veci a vy ste aj jeden z mále, ktorý sa príde priznať. Takže ešte aj tak som mi vlastne vysmiala, že ja som chcel si to svedomie napraviť a že prídem zaplatiť tých 10 korún alebo koľko to stálo. No, vidíš to.
Za dobrotu náš obrotu. Ja inak mám akože, nie si v tom sám, mám úplne rovnaké postihnutie. Mi sa zase podarilo tiež, že mal som kočár, ale mal som teda aj nákupný vozík. Ale vlastne bol ten nákupný vozík plný a na záver som videl, čak ako oni tak vedia postaviť tzv. Ten displej na impulzívny nákup, už smerom akože ku pokladňam a bolo tam zlacené pivo, hej. Tak som zobral celé pláto toho piva plechovkového, ale košík už bol plný a nemal dole taký ten priestor, hej, a tam bola zelenia všetko, tak hovorím, aby som to nepomačkal, tak som to strčil do spodku kočara a vyšiel som tým takisto von s tým platom toho piva. Čarol si to tiež? Áno, došiel som na parkovisko a tam som zistil, ak som išiel složiť ten kočár do kufra auta, tak som zistil, že to nejde, že tam proste je dole to plato toho piva. A tak som nad tým stál a hovorím si, že paráda. Bo však to bolo dobré pivo a nebolo úplne najlacnejšie. A potom sa veľmi ozvalo to svedomie, že no ale pokiaľ si ja dobre pamätal, však tiež som robil proste v FMCG, takzvanom v riflovackom tovare, že väčšinou tieto manka sa, keď je zlý vedúci, že rozdeľujú vlastne medzi pokladničky, že normálne to regulérne strhne, hej, čo je že denné manko. Tak som sa vrátil naspäť a som to zaplatil. Hej. Prišlo mi ľúto tých ukrajinských pokladničok, ktoré tam sú, že proste nemajú asi bohviakú výplatu, tak aby ešte nemuseli platiť moje pivo. Hej. No takže si to vlastne zachránil. Ale chvíľu som mal, akože proste tú paralýzu rozhodovaciu na tom parkovisku. Svrbeli pivné prsty. Presne, ale nakoniec vyťazilo tie gény moje, čo mám. Ja mám akože takú tú genetickú výbavu, že musím byť slušný, dobrý a robiť charitátne veci. Strašne by som nechcel, chcel by som byť vilen, chcel by som byť zlý, ale proste mám takú genetickú výbavu, že sa to nedá prelomiť nijak ten kód, hej? Ale počkaj, ale však vo väčšine prípadov sa stáva, že deti to naopak ako podporujú, že keď máš deti, tak proste chceš im byť tým dobrým vzorom. Áno, proste z tých bad guyov sa stávajú tí, ktorí idú na detské ihriska a sú tam kľudne v ružových tričkách a proste hrajú sa tam s lopatkami. Takže to nepodporilo to v tebe, že si mal decka? My to skôr máme akože tak, že ja som ich ako keby učil a to som mal dosť dlho, lebo oni sa často hádali a bili sa a brali si veci, hej, navzájom. A chvíľku trvalo fakt, že myslím niekoľko rokov, ja som stále opakoval to isté, že lojkovci sa delia 50-50, hej. Buď teda medzi sebou, alebo sa delia s okolím, že mám niečo, tak polovicu si nechám a polovicu dám tým potrebným, hej. A teraz už to normálne majú automaticky, hej. Ale trvalo to asi 2-3 roky, kým to proste pochopili, že lojkovci sa delia 50-50, že som im násilím musel naštartovať ten gén, ktorý oni majú po mne, hej, proste tento charitatívno caring and sharing a chrániť a brániť, alebo jak to je proste, hej. Tak a teraz už to u nich funguje. Že som ten gen reštartol takto verbálne a už sa delia. To sa mi páči. My sa tiež snažíme toto podporovať. Samozrejme, nie vždycky to funguje, ale hej, no tak to je ako asi naša úloha, nie? Že proste to naštartovať a vedieť, že kde je ten smer a proste tam nakopnúť, že nebuď blbý. Lebo vieš, to presne vidíš, akože, že niečo má, čo strašne chcelo to dieťa, či už to nejaká sladkosť, alebo hračka, alebo niečo, a tak to s tým stojí a ja sa dívam, že čo urobí, hej, keď je v nejakom kolektíve samozrejme, a proste vidím, že s takým ťažkým srdcom ide a rozdelí sa, hej, proste o nejakú tú obľúbenú sladkosť, ktorú majú, hej, nebudem tu tie značky teraz menovať všetky. Hej. Ale tak potom sa im to zase vracia, že ako dostávajú. Ale jasné, to znamená, že aj ja im vždy niečo prinesiem. A teraz už tak, že aj oni niečo, že idú na nákup sami, už sú relatívne veľkí, majú aj svoje peniaze, nejaké vreckové, že aj niečo im nedonesú, hej, normálne to som úplne že šokovaný z toho. Je to síce väčšinou blbosť, ale ako poteší. Taková blbosť, ale poteší. Dobre, kamoško, keď si tu začal s darčekmi, ja tu mám pre teba darček našich kamošov a parťákov z Motmotu. Oni pre nás spravili vlastne takúto blend kávu, ktorá je špeciálne pre nás, z ktorej 20% zo všetkých predajov potom na konci roka oni zoberú a opýtajú sa nás, našich ľudí, našich fanúšikov, že počujte, komu chcete tých 20% z predajov tejto kávy darovať. Paráda. A my sme si určili, že bude to buď naši parťáci z Luno, alebo tu bude jeden rodič a ešte k tomu vyberieme jeden projekt, ktorý bude na Donio, takže na konci roka bude na toto hlasovanie. Perfektné. A pre teba je to ako darček. Perfektné. Nech sa ti páči. Viem, že ty kávu nepiješ, ale dáš to určite svojej manželke a to bude mať radosť. Ale je to akože špeciálne taký, že mužský blend, že proste taký viac, že pre mužov, ale pre otcov, alebo je to jedno proste, pre rodičov? Je to úplne jedno. Je to na tú energiu rodičovskú. Špeciálne, je tam špeciálna ingrediencia, Láska 69, ale nie, robím si srandu. Som myslel, že povieš, že to, čo sme sa bavili, že to na M, hej? Mlieko. Myslel som mlieko. Materské mlieko. Sojové. Takže dúfam, že ti bude chutiť. Ďakujem. Akože mám akože aj také nutkanie, že by som po rokoch začal? Ochutnal. Ja som akože bol celkom slušný kávopič až do momentu,
kým som pracoval v jednom korporáte, ktoré meno nebudem spomínať, ale predávajú tzv. Hnedú cukrovú vodu. Jedna z 2-3 najznámejších značiek na svete, hej. A mali sme takú ambicióznu country manažerku, ktorá prišla nám v jednom momente teda akože nám viesť našu krajinu z Ameriky a tá si uvedomila, že bola som síce iba 15 v tom celom office, v tej celej kancelárii a uvedomila si, že ale však aj to, čo sa vypije v kancelárii, sa zarátáva do predajných čísel, hej? Tak každé ráno bola chladnička naplnená v kancelárii, bola som 15, bola naplnená chladnička, presne mala vyrátané, že 1,5 litra na hlavu, hej, to znamená 15 krát 1,5 litra, 1,5 bolo vlastne 5 tých sklenených fliaž, tých 0,3, hej. Mala vyrátané, že sa musí vypiť a keď ona to regulárne kontrolovala, keď sme odchádzali z kontroly, či je tá chladnička prázdna, či je to vypité a takto každý jeden boží deň. A ja keďže som pil len ten kolový nápoj, hej, nepil som tie ostatné veci, ktoré tam boli v ponuke, tak ja som v podstate sa tak prekofeinoval za tie 3 roky, čo som tam robil, že som prestal piť kávu normálne, akože regulérne. Hej. To sa dá takto zhnusiť, akože viem si predstaviť. Keď každý den boží deň, okrem, to boli aj vrátane víkendov, my sme tam často robili po víkendoch, lebo bolo nás málo, my robili sme proste, keď som mal jeden deň voľný cez týždeň, to bolo akože max. Takže normálne takto má, akože tá pani má akože predávkovala tým kofeínom a cukrom a všetkými tými vecami, hej. A tak pokiaľ by si už mal po odvykačke, tak sa neboj. Myslím si, že táto ti bude chutiť. Ja akože mám občas takú slabosť, poviem úprimne, že keď sme, ale to sa mi stane raz za, neviem, 3 roky, že sme niekde v zahraničí, najlepšie, keď to je nejaká Afrika alebo tak, že tam majú proste Tunisko alebo tak, neviem, Maroko a ráno na raňajkách cítiš tú vôňu, keď prídeš na hotelové raňajky, cítiš tú vôňu tej kávy, hej, tak si povieš, že a toto dám, toto musím aspoň ochutnať, lebo takto fantasticky voní. Nech sa ti zapnú tie staré spomienky, hej, a to dám, hej, ale inak akože sám si doma neurobím. Lebo doma už je to len sama kapsula, vieš, to nie je akože, vieš, teraz tie baby, oni vďaka tomu Georgeovi Clooneymu len tie kapsulové. Ale ja sa nedivím, však veď on je ako sexy foter, takže... Áno, on je brutálny sexy foter, hej. Tiež občas tomu podľahnem, ale našťastie som jedný Vianoce dostal od manželky aj mlinček, DeLonghi, aj kávovár pákový. Takže proste ideme si len... Paráda, že si klasik. Dobre, a kamoši, keby vy ste si chceli takúto kávu zadovážiť, tak pozrite na web modmod.cz a vozia to aj na Slovensko a hľadajte buď teda v kávach, alebo nájdete to aj v blendoch špeciálnych a podporíte nielen nás, ale aj niekoho z našich parťákov. Noro, ja čo od teba viem, je, že ty si strávil so svojou dcerou rodičovskú. Asi v podstate, keď sa pozriem na tú moju bublinu alebo tých ľudí, ktorých poznám, tak si jeden z mála, ktorý sa na tú rodičovskú ako chlap dal. Hej, teraz, nie že by som išiel s teba robiť nejakého úplne superhrdinu alebo čokoľvek. Rob, kľudne, mne to robí dobre. OK, kľudne ti pohoním, ale predsa len nie je to úplný štandard a pokiaľ sa dobre pamätám, tak ty si bol v roku 2017 na tej rodičovskej. Dobre si to pamätám? Nie, skôr. Včera sa narodil 2013, to znamená, že ja som bol vlastne, keď mala rok, takže 2015. Takže to už je skoro 10 rokov. Áno. Takže ty si bol na rodičovskej before it was cool, hej? Áno. Kokos, ty si úplne trendsetter. No, bolo to akože, tie motivácie boli v podstate dve, hej. Prvá bola tá, že vlastne medzi deťmi mám rozpal 3 roky. To znamená, že keď zarátam, že vlastne žena bola na materskej so synom, ešte teda predtým, keď bola gravidná, potom bola na materskej so synom, potom bola vlastne, hneď prišla dcéra, vlastne, lebo vyčerpala celú tú materskú, tú 3-ročnú plus rodičovskú, vyčerpala celú, takže vlastne, keď už to dostalo takého akože termínu, že bolo, že už je 4 roky doma, tak som si začal všímať, že proste by nebolo zlé, aby sa vrátila aj do práce, aby nestratila tie sociálne a pracovné návyky, lebo predsa 4 roky bez práce, kde vlastne denne používaš, alebo týždenne, alebo mesačne používaš 500 slov dokola s tými deckami, hej, že sa ti akože tá verbálna inteligencia trošku stráca, tak vlastne som si povedal, že možno by nebolo zle, keby už išlo do tej práce, hej. Takže počkaj, to vyšlo od teba, hej? Áno. Naozaj? Ja akože mám partnerku takú, ktorá je mi rovnocenná partnerka, že proste tak som si ju vybral. Možno neskôr preberieme feromónovú kompatibilitu, čo sme sa bavili, hej. A rešpektujem ju a proste som si povedal, že proste bolo by fajn, keby proste, lebo nevedel som si, že bude ešte ďalšie 2 roky doma, to znamená, že celkovo natiahne tú pauzu na 6 rokov, tak som sa bál, lebo proste predsa len robí v mediálnej reklamnej branži a tam proste pri tých médiách začal vtedy veľký nástup online a všetko a som sa bál, že jednoducho, možno sa, keď sa vráti, už si nebude pamätať, že vlastne, alebo to, čo ona robila, keď odišla, akým spôsobom sa nakupovali médiá, plánovali a tak ďalej, že to už nebude vôbec aktuálne. Hej? Proste jednoducho tam... No to sa určite môže stať, že? Áno, našťastie sa to nestalo, ale bolo to tam tak, akože už vtedy na hrane, že proste to bola jedna moja tak akože obava.
A druhá bola taká, že mal som celkom akože náročnú prácu v zmysle, že mi stúpli všetky tie zásadné parametre, ktoré má vlastne muž, teda aj ženy, ale hlavne muži tým trpia, ktoré vedú k nejakým civilizačným chorobám. Teda mal som vysoký tlak, cholesterol, mal som vysoký cukor, všetko nadmierou, teda na tou normou, ktorá je medzi tým akože zdravým a už nezdravým, hej. Pretože fakt to prostredie bolo stresujúce v tej práci, tak som si povedal, že tak zabijem dve muchy jednou ránou, ona pôjde pracovať, zase nabehne na tie svoje sociálne a pracovné skily a ja zároveň si musím výrazne znižiť všetky tieto svoje akože parametre, cukor, cholesterol a tlak, aby som sa dostal zase do normálu, aby som fakt u mňa neprepúkla nejaký diabetes typu 0 alebo takéto veci, hej. Podarilo sa ti to? Do roka to bolo zase všetko v zelených číslach, ako sa hovorí, hej, alebo v čiernych číslach, čiže to bolo fajn. Takže to bol taký, že mutual agreement. Dodnes si pamätám, to bolo, lebo ja som vlastne končil v práci 30. júna. Zrovna ako začínali prázdniny, som decka nemali ešte prázdniny. A si pamätám, že išli sme proste na víkend k rodine a oni teraz, a bola nedeľa večer, nie, teda už to bolo 2. júla, hej, bola nedeľa večer a oni, že čo, že ideš do práce? Hovorím, ne, ja už nemusím. Sme tam ostali o týždeň dlhšie. To som spomínal, nádherný pocit, keď som proste nemusel sa v nedeľu večer zbaliť a ísť do tej Bratislavy a v pondelok ráno do práce s tými deckami a teda syn do školky a dcera sa domov. To si to nespomínam, že to bola taká tá... No, tak sa mi to hlboko vrilo do pamäte, že proste to bol ten prvý deň tej mojej rodičovskej dovolenky a potom ešte rok. Takže to bolo že úplne, že fajn. A mňa by zaujímalo to, čo si vlastne tým získal, hej? Pretože myslím si, že dnes problém pre veľa ľudí alebo tých chlapov, ktorí sa rozhodujú, že či ísť na tú materskú alebo nie na materskú, na tú rodičovskú, je, že vlastne nevedia, čo majú od toho čakať, že ak sa im to podarí, ak to zvládnu, veľakrát možno budú nesebavedomí, že proste nemajú toľko skúseností s tými deckami. Potom samozrejme je tam tá finančná časť, k tej sa ešte dostaneme, ale mňa by zaujímalo skôr z toho emočného, z toho benefitu teba ako fotra alebo chlapa vo všeobecnosti, že čo si vlastne získal tým, že si zostal s tými deckami doma. Syn mal 3 roky vlastne, dcera mala rok, respektíve syn mal potom už 4 roky, dcera mala rok. To znamená, že ja mám taký pocit, ako to spätne vyhodnocujem, že som to chytil na poslednú chvíľu, hovorí sa, že musíš tie deti do nejakých 4-5 rokov nejakým sa na nich vplývať, aby si vytvoril nejaké s nimi nejaké väzby, hej. Tak v zásade, ako keby ten rok, čo som bol doma, však aj ten syn bol potom často, lebo v škôlke im rekonštruovali škôlku, takže on potom ostával doma, bol chorý, takže boli sme veľmi spolu, akože všetci traja, žena v práci. A v zásade ja som si tak vylepšil s nimi vzťah, lebo dovtedy tie prvé 3 roky som bol dosť busy, hej, chodeval som domov až večer, ráno som odchádzal, proste nemal som na tie decka toľko času a teda špeciálne, keď žena bola doma na materskej a je to dobrá matka, takže nemal som problém akože nejak do toho zasahovať, takže som si kľudne mohol venovať práci, ale samozrejme ako keby ten vzťah s tými deckami trpel, ale za ten jeden rok, čo sme boli spolu doma, hej, tak som si tak ako keby vylepšil ten vzťah s nimi, že dodnes z toho čerpám, že dnes mám ten pocit, že proste aj keď prídem, že teraz občas chodím, keď robím nejaké školenia, alebo tak, že idem na 2, na 3 dní preč, hej, a prídem, tak normálne regulérne sa mi hodia okolo krku ešte takýto starý corgoni, že 11-14 ročný. 11-14, hej. Že normálne mám objímu, keď proste prídem domov a hovorím si, že to je všetko, len vďaka tomu, že keď sme boli doma spolu, že som ich učil nejaké tie veci, presne veľa sa dotýkať, veľa sme sa rozprávali, čítali sme si a tak ďalej, že proste mali sme takú až fyzickú interakciu. Však mimochodom už dnes medzi nimi nie je veľmi populárne medzi týmito deckami mladými. Mať medzi sebou fyzickú interakciu, ale ja som ich nútil vtedy, keď boli malé. A dodnes sa mi to akože vypláca. To vidím, že proste, že ako keby sa aj na mňa inak, keby to poviem veľmi jednoduchne, sa na mňa inak dívajú, ako sa na mňa dívali tie prvé 3 roky. Lebo napríklad, ja som sa snažil samozrejme, je pravda, že aj žena moja, aj proste moji rodičia mi podsúvali kadejaké otcovské knižky a tak ďalej, keď sme čakali prvé dieťa, syna, hej. No ja som trošku taký akože, nechcem povedať, že tvrdohlavý, robím si veci podľa seba, takže síce som sa tváril, som ich čítal a teraz to asi zistia, že som ich nečítal, tie knižky, hej. To je priznanie. Áno, ale v zásade jednu vec som si pamätal, lebo to som nejak zachytil na sociálnych sieťach, myslím, že to bolo na takom tom jednom portáli pre mamičky Modré dačo, nebudem ho propagovať. Žltý sloník, myslím. Žltý sloník, myslel som. Áno, môžeme nazvať to aj Žltý sloník. A tam bola jedna celá taká stať o tom, aj nejaká debata o tom, že dieťa, keď sa narodí, že mal by si ho teda ako otec pritisnúť na nahú pokožku, hej, a tým sa vytvorí ten bond. Tak počúvaj, syn sa narodil, bol som pri pôrode, hneď ho umyli, hneď som dal dole košelu a jak som mal teda tú hruď holú, som si ho pritisol, hej. Do 1 roku života, najbližších 12 mesiacov, keď som ho zobral na ruky, sa odo mňa otláčal. Normálne rukami sa otláčal, keby som bol proste cudzí. Hej?
Hovorím si, že... Ale tam zadusil chlpmi z hrude. Ne, bol som pekne oholený, všetko. Akože. A hovorím si, že však to není možné, veď som urobil to, čo proste na tom koníkovi, sloníkovi proste všetky tie úžasné komunikatívne matky a rodičia proste dávali a vôbec to nefungovalo, hej. Teraz strih o 3 roky. Hovorím si, ale tak skúsim to ešte aj s tou dcerou, že či to bude fungovať, hej. Tak a to je akože sranda, že boli sme v nedeľu večer, o 9:00 asi to boli sme na kontrole, lebo proste niečo sa žene nezdalo, hej, tak sme boli na kontrole v pôrodnici a oni povedali, že hej, že vy ste ešte zavretá, že proste to bude najskôr štvrtok, piatok bude pôrod, hej, lebo už teda boli sme na kontrole, lebo mal byť termín v ten víkend, hej. Len teda žena rodila v Trenčine, tak ja som zobral syna, my sme išli naspäť do Bratislavy, lebo on by išiel do školky aj všetko a zaspali sme, hej, proste nejak, jak sme došli domov, boli sme unavení, zaspali sme, hej. A ráno som si našiel správu, že narodila sa ti dcéra. Že my sme odvezli ženu na byt v Trenčine, išli do Bratislavy a o 3 hodiny je praskla voda a o 2:00 rodila, hej. Keď my sme už akože doma spali. Takže nakoniec tie kloky boli vyratané dobre, ten gynekolog sa pomýlil, čo mal vtedy službu, hej. To tam nechcela podľa mňa, vieš, že to ako uhral ten gynekolog, že proste otec nemáš tu čo robiť, ale iba zavádzať. Môže byť aj toto, ale tak som že tým pádom, že ja som s tou dcerou vôbec nebol, hej. Pri tom pôrode, vôbec som nedržal. A dokonca, vzhľadom to, že som tam nebol, tak vlastne som nestihol urobiť ten úkon, takže vlastne dcera sa aj 3 dní volala inak ako ja, mala iné priezvisko, ty máš odfotené. Alebo nie sme zobratí, nepodstatné. A Angličania má taký výraz, že velcro, hej, že proste, to sa väčšinou hovorí o psoch, že velcro dog, že proste je na tebe nalepený, jak velcro suchý zips, hej. Tak táto dcera, pri ktorej som vôbec pri tom pôrode nebol, je veľkro dcera, ktorá na mňa bola nalepená tak, proste tých prvých 5 rokov, že proste mi rozprávala, furt ma držala za ruku, mi rozprávala, že tatino, ty keď zomrieš, tak ja ešte keď v hrobe, ja budem držať stále tvoju ruku a tak ďalej, hej, hovorím si, že tak, hen toho som si pritisol, hej, urobil som s ním ten akože, ten bond telesný, proste rok ma odmietal brutálnym spôsobom a pri tom som v pôrode nebola, sa na mňa nalepila okamžite, instantne, hej. Tak to vôbec nepotvrdzuje tie koníkovské dáta, kámo. Možno som výnimka, ale v zásade už tým pádom neverím. Už tam nechodím. Už tam do tých diskusných fór nechodím. Pozriem sa tu ešte na dáta, lebo ty si vlastne, mimo toho, že si bol so svojou dcérou na rodičovskej, tak ty si vlastne ako dáta špecialista, data foter. Data foter, áno. Sice som Datanorix, to je môj akože hashtag a to je môj brand na LinkedIne alebo aj všade inde, ale pre dnešok som data foter. Hej. Presne tak, pretože vlastne aby som ťa ešte predstavil, ty si Noro Lojko, ahoj, vítam ťa tu po pol hodine do našeho podcastu Fotrovín. V strihu dáš titulky na začiatku, tak tam moje meno dáš do Šironu. Vôbec tam nebudú titulky a bude to nejaký avatar ešte miesto toho, ale... Super. Chcel by som využiť ešte ten čas na to, aby sme sa pobavili o nejakých dátach a už máme dobrú tému rozbehnutú, ktorá je vlastne tá materská, rodičovská a že správame na začiatku v tom trošku poriadok. Veľmi jednoducho sa to dá zhrnúť v tom, že máme materskú dovolenku, asi nebudem používať to slovo, pretože mi to príde to ako je strašne nesprávne pomenovanie. Takže budeme to skracovať iba na materskú ktorá prináleží tej matke, lebo porodila dieťa a má tam nejaké fyziologické veci a to je na Slovensku je 34 týždňov, v Česku je to menej, je to iba 28 týždňov, ale proste je to takú relatívne dlhá doba. No a potom nastupuje ten rodič na rodičovskú a rodičovská je vlastne taký ako zaujímavý vec, to je to, kde si bol tým pádom ty, že to môže mať aj otec a môže to mať aj matka, podľa dnešného práva v rámci Československa. No a k tomu sú zaujímavé dáta, pretože myslím si, že s týmto zahýbal strašne moc COVID. Ty si mal šťastie, že tvoj syn bol kvôli rekonštrukcie škôlky bol doma, tak vo väčšom meritku veľa ľudí zažilo to, že v rámci covidu boli tie deti doma a proste museli sa tie otcovia nejako postarať. A vlastne ten strach, ktorý tam bol, že nebudú vedieť, ako s tým majú naložiť, tak veľa z nich odbúralo a teraz sa tu prejavuje na tom. Pretože keď sa pozrieme na Slovensko, tak záujem o rodičovskú u otcov za posledné roky stúpol o 480%, kamoško. To sú úplne akože brutálne dáta a ten záujem je vidieť, že ten trend, kedy ty si to začal v tom roku 2014-2015, tak idú tí chlapi zjavne v tvojich šlapajách. Čo je nádhera a veľmi to podporujem, že sa snažia byť s tými deťmi proste oveľa bližšie, byť bližšie k tej rodine. No a potom je tu ešte ďalšia vec a to je otcovská. Neviem, či ty si mal tú príležitosť na to byť. Ja som bol v roku 2019, tesne pred covidom,
mne sa narodil druhý syn a vlastne 2-týždňová otcovská je ako v Česku, tak aj na Slovensku. Je to v podstate čisto špeciálne iba pre otcov, môže si to vybrať, nemusí si to vybrať, ale je to presne, ktorá to myslím hneď po pôrode, nie? Je to do nejakej doby. Všetky tie dáta mimochodom budú v popise epizódy, tam budú rozdelené aj články na Slovensku, Česku, takže pokiaľ by ste potrebovali pomoc, pozrite sa do popisu epizódy. No a táto otcovská sú 2 týždne a vlastne máš to relatívne blízko po pôrode na to, aby si bol tam s tou manželkou, s tou partnerkou, aby si pomohol, aby si naučil vlastne ocogov. Handlovať to dieťa. Jak to tebe pomohlo vlastne tým, že si zostal s tými deťmi doma? Že si sa naučil, zlepšil si sa aj v týchto skilloch ako handlovania, alebo nie? Určite. Alebo jak to bolo? Ako ešte taký jeden fun fact, že keď som skončil tú rodičovskú, tak som mal na obidva v rukách, že tenisový lakeť, ak som ich stále vláčil, tie decká na rukách, lebo oni na mne boli zavesené v kuse, hej, tak som vlastne si preťažil kompletne ako lokte, potom mi to ešte trvalo nejakého pol roka, som chodil na rehabilitáciu ako s tenisovým lokťom, aby som to proste dal do poriadku, ale to nevadí. Asi si istý, že to bola z tých nosenia detí? Dobre, však je viacero možností, ako získať tenisový lakeť a jedna z nich je aj to, že nosíš decka. Áno, keď máš príliš blízko vecku, keď máš kachličky, tak si dokážeš akože tie lokte obúchať. To je jasné. Ale my máme dosť veľké tieto zariadenia hygienické, takže... Počítal si s tým? Počítal som s tým dopredu. Čiže áno, ten handling toho dieťaťa je veľmi dôležitý. Ja som mal ako keby ešte takú vec, že mal som také pravidlo, a to ešte predtým, že som myslel tú rodičovskú, vlastne to bolo len so synom, že vždy, keď som prišiel, že keď bolo večerné kúpanie, som sa snažil kúpať s ním. Hej? To znamená, že regulárne mali sme veľkú váňu a sme sa spolu tam jašili. A potom, keď dcera bola už taká, že trošku väčšia, polročná, tak sme sa kúpali všetci traja spolu. Ja viem, že v Amerike by som asi, alebo možno aj v Norsku by som akože musel to riešiť, a keby to zistili susedia, tak ma nabonzujú, alebo nejaký neprajný člen rodiny a musel by sa riešiť so sociálkou, hej. Ale viac menej, toto bola jedna tiež z vecí, čo proste ťa naučí, ako keby s tým, lebo s tým malým telom nejakým som pracovať. Samozrejme potom tu prebalovanie, potom to uspávanie. Napríklad ja som mal to, že vlastne ten náš syn mal tzv. Reflux, to znamená, že sa mu proste vracali žalúdne šťavy proste do tráviaceho traktu, čo spôsobovalo to, že vlastne teda ho to pálilo alebo štípalo, čo my už vydržíme dospelým dieťam, ale nie. Takže on prvý rok nespal nikdy viac ako hodinu. To znamená, že ja som sa regulárne musel so ženou striedať celú noc pri ňom. Dokázal spať iba, skúšali rôzne finty, buď pri zapnutom vysávači, hej, ale to sa bolo rušivé pre nás, alebo normálne sme si kúpili veľkú feedloptu, mali sme ju doma a raz som ja tak vyskúšal, že ho zoberiem a že som ho hojdal na tej feedlopte, že som tak robil taký pohyb nielen rukami, ale aj tým celým telom. A to zafungovalo, hej, to znamená, že tým pádom som si vyriekol ortiel nad sebou a musel som v noci, a tak aj som chcel, stávať k nemu, aby som ho proste uspal za sebe, aspoň tú hodinku pospal, hej. Teraz poviem možno takú jednu kacírskú myšlienku, ešte hovoril si mi, že viac žien počúvať tento podcast ako mužov, ale že jeden z dôvodov, taký zase pragmatický, veľmi mužský pohľadám do toho, že prečo byť s tými deťmi na tej rodičovskej dovolenke, vytvoriť si s nimi silný bond, je ten, že povedzme si úprimne, zase štatistika, ale tak neviem, aká je posledná, ale myslím, že spred pár rokov, a to bolo tuším spred covidu, bolo, že 44% manželstiev sa rozíde do 2 rokov, hej? A keď už majú deti, tak samozrejme väčšinou to končí tak, že vlastne tie deti skončia na matkinej strane. A pretože má s nimi aj väčší bond, aj tie deti to ako keby nejak tak inklinujú k tomu, alebo možno majú k tomu nejakú väčšiu afinitu. No ale to možno len tiež preto, že tí otcovia nemali dostatočne vybudovaný ten bond, ten vzťah s tým dieťaťom. Hej? Ale keď ho máš, tak sa ti nemôže stať, teraz dámy, ospravedlňujem sa, ale proste sa to stáva, to je proste život, hej. Sa ti nemôže stať ako otcovi, že tá žena ti tie deti zoberie a už ich tebe nepustí a budeš ich si brať raz za nejaký čas, hej, lebo tie deti sami budú chcieť s tým otcom byť, lebo majú s tebou vytvorený bond, čiže toto je aj pre otca ochranná taktika, aby keď sa to zvrtne, lebo sa to môže zvrtnúť. Štatistika hovorí, že to zvrtáva veľmi často, hej, myslím v tom vzťahu tých dospelých, tých rodičov, že tie deti budú stále mať rovnako radi, obidvoch tých rodičov majú vytvorený ten bond, ako fyzický bond, ako, hej. To je chytré, to je veľmi chytré. To je proste... ochranu a z toho benefituješ potom, ale svojím spôsobom podľa mňa celý život, presne tak. Lebo ako sa hovorí, teda, ty máš tiež už teraz konečne dceru, hej, si hovoril tú malú, lebo to sa tiež hovorí ďalšia vec, za ktorú sa 100% podpisujem, že dcera je jediná žena, ktorá ťa bude milovať celý život, vieš, ako otec. No. Takže prepáč, Zuzka. Zuzka je dcera alebo manželka? Manželka, žena. Ale ako to môžem potvrdiť, pretože to je úplne iný vzťah, iná láska s tou dcérou, než za koľkoľvek inou ženou. A vlastne ja v tom vidím ešte takú výhodu, že prečo má dceru, to som si uvedomil nedávno, že tvoja partnerka
ťa bude veľmi rada a dobrovoľne púšťať na rande s mladšou ženou. Hej, že mala by to byť teda tvoja dcéra, lebo inak máš problém, akože. ale... Lookalike. Jedného dňa to možno bude lookalike. Áno. Ale si zober, že keď si vybuduješ takto vzťah a potom, ja neviem, kto to tak robil, bývalý český prezident Zeman, však on používal svoju dceru Kačenku dlhé obdobie na to, aby sa vlastne s ňou prezentoval na verejnosti, áno. Kedy manželka z nejakého dôvodu, už neviem akého, sa nechcela byť prezentovaná, tak on vedľa seba mal tú vlastne peknú mladicu, hej, a dokázal ju vlastne takto využiť a zobrať si sympatie ešte na svoju stranu. Takže premýšľajte, páni, čo s tým. To je ďalšia vec, presne napríklad to, že keď sa bavíme o nejakej spätnej väzbe, hej, že spätnú väzbu, ktorú ti dávajú deti alebo tvoje okolie, keď niečo robíš. To je jedno, či už ako vyzeráš, ako si oblečený v ten deň, alebo upravený, alebo čo rozprávaš. Ale paradoxne, tá dcéra je jediná, dokonca ani žena ti to nepovie tak úplne na úprimne, tá dcéra ti povie, dá ti fakt, že spätnú väzbu, ale takú tú, že caring, že tatino toto nerob, alebo toto si urob takto inak, alebo proste zvládaš to všetko, hej. Ja to vnímam na tej mojej dcére, že nakoniec vidím, že ona bude tá, ktorá bude usmerňovať. Ani nie je moja žena, ani nie je môj syn, hej, ten len na hlúposti, na legrácky, sex, drogy, rock'n'roll, hej, ale tá dcera regulárne tam ma bude usmerňovať, že už vidím tam takéto tendencie. Teraz sme boli napríklad, sme liezli na Feratu, na Martinských holiach, ja teda som skúsený, ona bola prvýkrát, ale bola tam s kamarátkami a tak ja som si ako keby dodržiaval ten odstup, ktorý máš dodržiavať na tej ferate, že musíš takzvané tie 2 štandy mať aspoň, tie 2 dĺžky musíš mať medzi tým nad tebou lescom, aby keď náhodou sa vypadne on, tak aby keď sa ten harness utrhne, teda keď sa utrhne tá brzda, tak aby ťa netrafil, hej. Ale ona to považovala za to, že som nestíhal za nimi, že som tie 2 dĺžky dodržiaval bezpečnostne, tak každú chvíľu, keď bol nejaký štend, nejaký štand, nejaké oddychové miesto, tak tatino, zvládaš to, dávaš to, hej. Už na to som bol taký násratý na ňu, hovorím, ja ťa vôbec nikam nezvoria, ja ti hovorím, ja to robím z bezpečnostného hľadiska, lebo tak sa mal jesť, nie že vy ste 3 nalepené na sebe, hej, ale na každú chvíľu mala ten caring, akože syndrom, hej, moja žena by na mňa kašala, ale proste tá dcéra, že čo, tatino, dávaš to, možno som vyzeral trošku aj spotený a červený, tak mala o mňa obavu, že či ma tam neklepne, ale ja reálne som skúsený feratista, ale teda akože toto sa mi páčilo veľmi, že ale bohužiaľ asi môže to byť aj tak, že keď bude staršia, to bude ešte viac, že proste prebere tú rolu tej ženy a bude presne mi akože hovoriť do života. To asi bude, asi s tým musím rátať. Ale predsa len to beriem inak, lebo to sú moje gény, takže predsa len cudzí človek, hej. OK. Zuzanka, nepočúvaj. Ale keď sa vrátim ešte teraz k tej rodičovskej, tak vlastne z toho, čo som čítal, tak mi príde úplne zaujímavá vlastne takáto motivácia ešte ako ďalšia, a to si asi aj zmienil ty, že väčšina tých otcov to berie proste ako nový sabatikál. Hej, že využije vlastne tie deti nie len na to, aby si posilnili ten vzťah, na to, aby si vytvorili, na to, aby mali dobré vzťahy so svojimi dcerami a tak ďalej, ale použije to aj na to, aby si oddychlo od tej práce, aby si dali nejaký odstup vlastne od tej dennodennej agenty, ktorí tam majú, a veľakrát sa proste venujú skôr, keď už zostanú v tej firme alebo v tej práci, skôr nejakým možno strategickejším veciam, alebo sa na to vykašľú úplne a majú proste oddych, a vraj je to úplne ako nový trend. No a tu je akože jeden paradox, samozrejme áno, s týmto do toho ideš, ako to je tá tvoja motivácia, že si ja trošku oddychneš, a teraz už budem postupne vyťahovať nejaké dáta z toho softveru, z toho preskumu, ktorý ja používam, ten Media Market Lifestyle od spoločnosti Median, hej. Tak otázka, že mám sklony k lenivosti, tí, čo odpovedali pozitívne, že mám sklony k lenivosti, hej. Tí, čo nemajú deti, 41%, hej. Tí, čo majú deti, 31%. Hej? To znamená, že tí, čo nemajú deti a teda idú do toho biznisu, že tak si oddychnem pri tých deťoch, tak zrazu zistia, že to není, že tie sklony k lenivosti budeš musieť zabiť, hej. Že nemáš čas na to byť lenivý. Vlastne. Nemáš na to čas byť lenivý a hneď sa ti potom akože trošku tvoje priority poprehádzajú. Ale na druhej strane, čo je akože veľmi zaujímavé, čo sa mi páči, a to tiež súvisí s tým, samozrejme, trošku viac si, však ty už máš teraz tretie dieťa, ako si hovoril, ak sa hovorí, nie, že pri tom prvom si taký úpetý strašne, proste na všetko dávaš pozor. To je pravda. Pri tom druhom už to je také voľnejšie, pri tom treťom je to už také, že poď, hej, hýbaj. Tak ďalšia otázka, že som uvoľnený, odolný voči stresu, hej, teda tí, čo odpovedali, že áno. Tak paradoxne muž, čo nemá deti, 42%, muž, čo má deti, 39%, hej. Nie je to až taký akože výrazný skok, ale predsa len je tam, že jednoducho paradoxne, že tí otcovia pociťujú menší stres v živote, ako tí, čo teda tie deti nemajú. Hej? To znamená, že tie decka ťa tak vytrenujú nejak, že najskôr máš akože, že tam veľký výkyv toho stresu a potom, že OK, laid back. Hej? No hej, to som presne takto to chápem vlastne aj ja,
že dostaneš ten tréning toho, že si uvedomíš, že kokos, tieto problémy, ktoré som riešil predtým, sú vlastne úplne zbytočné a dajú sa vyriešiť oveľa jednoduchšie. Takže áno, no, proste pokiaľ chcete nejak vlastne sa naučiť, jak pracovať so stresom, určite si zadovážte deti. V Kauflande ich majú v akcii. Teraz. Čiže áno, pracovať so stresom, keď sa chcete zbaviť lenivosti, dieťa opäť. To je akože čistá vec. Potom akože čo ešte zaujímavé je to, že paradoxne, aj keď chcete byť spokojnejší, hej, že som spokojný so svojím životom, teda čo tvrdí áno. Muž, ktorý nemá deti 37%, muž, ktorý má deti 46%, hej. Čiže to už je celkom slušné percento, že proste 9% nárast podielu vlastne medzi mužmi s deťmi, že sú spokojnejší so životom, hej. Takže keď sa ti podarí zamiesiť, tak znova máš garanciu, že ti to, alebo garanciu, väčšiu šancu, že ti to prinesie nejaké šťastie. A máme spokojnosť s tým životom, hej, že proste akože toto je veľmi, veľmi zaujímavé. Ja som si práve myslel paradoxne, že si tak viac vystresovanejší, si tak akože máš, že väčšiu honičku, ako sa hovorí v Čechách, hej, že keď máš tie deti, že musíš proste zabezpečiť, ale paradoxne, že ten mentál ti dá, že vlastne nie, že naopak, že ako keby neviem, či to súvisí aj s tým nejakým históriou génov, čo máme, že proste si predurčený na to, aby si proste niečo vychovával, o niečo sa staral, hej. Ale akože v tomto je to veľmi zaujímavé. No tak nechal si niečo za sebou, už máš vlastne, vieš, taký ten ček životný, že ja už môžem povedať, že mám 3 deti a tým pádom už je to také, že vlastne už mám vybavené, už mám hotové a vôbec sa nemusím zapodievať tým, že potrebujem ešte nejaké ďalšie deti robiť. Hej. Teraz už je proste done. Táto životná fáza robenia detí už je proste preč. A ja som ako keby na sebe ešte spozeral ďalšiu vec, ale nebolo to hneď, som predsa len si, keď sú malé deti trošku úpetejší, hej, ale vlastne, keď mali už takých 5 rokov a trošku viac, to som mal už, lebo ja som mal deti okolo 40-ky, hej, tak som sa prestal báť. Normálne, od 45-ky som sa konečne prestal v živote báť, hej, že ako keby, ako ty hovoríš, že si vykonal si tie veci, čo si mal, už vidíš, že to nejak smeruje, to je na dobrej trajektórii, hej, tak zrazu z teba opadne taký ten, neviem samozrejme, z čoho prameniaci ten strach, možno niektorý môže byť iracionálny, čokoľvek, ale normálne, regulérne proste som sa prestal báť po 45-ke, hej. OK, ja myslím, že je to možno trochu inak v tom, že nájdeš oveľa väčší strach a tieto ti zrazu pripadajú úplne nepodstatné. Môže byť, že... No, že sa ty si vlastne, to je veľké bubline strachu a tie malé strachy sú tým pádom irrelevantné, lebo vlastne ty si... Presne tak. Že zrazu sa bojíš o tú rodinu, o tie deti, lebo ja zo svojej osobnej veci môžem povedať, že môj jediný strach na svete je, že sa tej rodine niečo stane. Všetko ostatné je vlastne ako oproti tomu je nič. No ja som myslel, že som sa prestal báť, že o seba, tak som to zle povedal, ale to presne ako si povedal, že áno, o tú rodinu sa bojíš, ale už sa nebojíš toho, že sa stane niečo tebe, hej, že ako keby ten strach o seba samého je taký potlačený, lebo ho nahradil ten strach, ten akože o tú jednotku celú, hej, o ten unit, jasné, o ten family unit, hej. Že to je taká ako nevedomosť. No počuj, táto nevedomosť mi ešte vyplieva z jedného zaujímavého prieskumu, ktorý bol práve o tom, jak sú otcovia na rodičovskej a robila ho Schreiber Group a je tam, že až 82% žien bolo pozitívne prekvapených, ako ich muži zvládali tú starostlivosť o dieťa a tú domácnosť lepšie, ako vlastne očakávali. Hej, takže to je ten strach žien z toho, že keď ten otec pôjde na tú rodičovskú dovolenku, že to vlastne nebude dávať, a tí otcovia to dávajú úplne v pohode. Napríklad poviem k tomu dáta a potom aj osobnú skúsenosť. Tá otázka, o ktorej som už hovoril, nepovedal som tam, že ženy matky, že som uvoľnený, som odvoľnený voči stresu, tak to je 40% mužov, ale iba 30% žien, to znamená, že vlastne tie ženy ako keby majú o mnoho väčší stres z toho, keď sú to matkou a tí muži, alebo väčšie percento mužov je teda uvoľnených alebo menej vystresovaných. Môže to samozrejme aj nejakým spôsobom byť z tej podstaty vlastne tej našej konštrukcie, myslím, mužskej a ženskej, hej. Ale napríklad poviem ešte ďalšiu vec veľmi zaujímavú, ktorá ma veľmi prekvapila, že sú ako keby také, že 3 parametre, na ktoré som si pozeral, ktoré akože nejakým spôsobom s tým duchovným nastavením, keď sa staneš proste rodičom, či už otec alebo matka, že čo s tým ako keby je spojené. A tu je napríklad veľmi zaujímavé, že otázka, že verím v Boha, hej, tak otec 45%, ale matka 54 matiek, 54% až matiek, čiže 10% rozdiel medzi tým podielom tých matiek. Ale čo je teda veľmi zaujímavé u tých matiek je to,
že teda žena matka, je to 54% z nich teda deklaruje, že verí v Boha, ale žena, čo nemá deti, iba 45% z nich, hej. To znamená, že tým príchodom toho stvorenia na svet, že sa na to matkou, tak aj tá ich religiozita výrazne vyskočí. Hej, Okay, to je veľmi zaujímavé. To je veľmi zaujímavé. Prečo si myslíš, že to tak je? To by ma zaujímalo. No, to je podľa mňa aj, to je spôsobené tým, čo hovoril predtým, že väčšie percento z nich má ten stres, hej. To znamená, že, keby, že hľadajú možno takú útechu, nejakú mentálnu v tom, že keď už sa niečo nedarí, že stále je tu nejaká tá akože páka, hej, proste tá posledná záchrana, alebo to možno u nich funguje iba ako profilaxia, že jednoducho tým, že proste v niečo veria, že im to pomáha prekonávať ten stres a pomáha prekonávať tie problémy. Ale zase muži majú inú úchylku, keď sa stanú otcami, hej, lebo tak dobre, tak niekto verí v Boha, niekto verí v politický systém, hej, tak otázka, že takmer každý deň sledujem vývoj našej politickej scéne. Muž, ktorý má deti 53%, žena, ktorá má deti iba 39%, hej. Že oni sa viac stajú religiózne tie ženy ako keby smerom k tomu Bohu a muži začnú viac stavať politickú situáciu, lebo muž, ktorý nemá deti, iba 40% z nich sleduje politickú situáciu. A ten, čo má deti, to je otec, 53%. To znamená, že o 13% bodov stupne ten podiel sledovania tej politické scény. Čiže ženy sa viac sa začínajú pozerať potom alebo inklinovať k tomu Bohovi, kdežto tí muži akože k tej politike. To je zaujímavé, že sledujú tú politickú situáciu. Ako keby, že to môže byť aj možno spôsobené tým, a to samozrejme to sú len moje domnienky, že vlastne tá politika je viac ako keby racionálna, to sú tie veci, týko zákonov a tak ďalej, tieto veci proste vývoj ekonomiky a tak ďalej, kde sú ženy viac emociálne, sledujú proste, sa inklinujú k tomu Bohu, lebo vedia, že tá politická situácia je to aj tak jedno. Paradoxne, už je to naopak. Žena, ktorá nemá deti, 44% z nich sleduje politickú situáciu každý deň a žena, ktorá má deti, iba 39%. Že tam to práve, že klesne, že ešte menej ich tá politika zaujíma, keď už majú tie decká, lebo vedia, že proste, keď to môžem zosobniť, že to dieťa je ten Boh, že proste to je to, o čo sa majú oni starať a to, čo sa deje okolo, že není až také podstatné. Hej? To bolo pre mňa, že veľmi zaujímavé zistenie a zároveň akože ešte len poslednú dám, aby si mal aj zábavný fakt, hej, o ktorom sme sa chceli pobaviť, ten M-fakt, hej, že marihuana by mala byť legalizovaná, teda odpoveď na otázku, tak otec, teda muž, ktorý má deti, 32%, a žena, ktorá má deti, teda matka, iba 22%. Hej? To znamená, že možno aj z tohto pramení ten zdroj toho menšieho stresu tých otcov, že proste zapália si jointa. Áno, že jednoducho majú proste na to iné nástroje, ako vlastne ten stres odbúravať. No tam ale nesedí tá politika. Potom sa tým pádom musia chodiť na to iba baviť. Áno, to môže byť. Akože to môže byť. Časť z nich je nervných z ich politiky a tá druhá sa z toho smeje. No? Tak tá polovica. Vtedy by mi to dávalo zmysel. tak to vychádza. No. Máš tam ešte niečo zaujímavé? Povedz. Čo ma tiež ešte celkom prekvapilo bolo, ale tiež ako keby to aj vyplýva z toho, že vlastne presne, že ja nechcem povedať, že tým, že tie ženy viacej veria v Boha, keď majú tie deti, že to je taký nejaká forma fatalizmu, ale zároveň proste ako keby sa pre nich ako keby, lebo stále akože spájam toho Boha s tým dieťaťom vlastne, že sa to stane ich epicentrom ich sveta, hej. Mám tu otázku. Môjim hlavným životným cieľom postarať sa o rodinu. Muž, ktorý má deti 55%, OK, nie je to veľa, ale je to dobré. Žena, ktorá má deti 64%, to znamená, že pre tú ženu o mnoho väčšie percento žien ako mužov má toto ako epicentrum, teda akože ten hlavný cieľ svojho života postarať sa o tú rodinu, kdežto ten muž má ešte aj iné ciele, hej? Biznisové a tak ďalej, možno nejaké mimo akože, alebo nejaké svoje osobné, hej? Že pre tú ženu, a toto je paradoxne, ale samozrejme zrejme to súvisí s nejakým nastavením a samozrejme tu bola celá populácia 1479, to znamená, máš tam aj tie starších rodičov, ktorí boli intervjuovaní, ktorí proste tam dávajú tú svoju ešte starú konzervatívny ten prístup. Dnes už možno, keby sme zobrali nejaké mladé rodičky, že 25-30 ročné, možno by to už nemali takto fatálne nastavené, ale chcem, že toto nastavenie aj spôsobilo to, že vlastne tie ženy sa už potom ani nevracali veľmi do toho pracovného procesu, vieš, keď proste ich epicentrom bolo postarať sa tú rodinu, tak nemali motiváciu sa vrátiť do práce, preto vlastne si pamätáme tie časy, my už nie, ale myslím, ako ja si to pamätám u mojej babky a teda jej sestier a tak ďalej, že oni vlastne už potom nikdy nešli pracovať, keď mali veľa detí, ale zároveň boli stále doma, starali sa o tú rodinu, že vlastne oni už nemali potrebu proste riešiť prácu. Nejakú. No to hej, ale týmto sa vraciame oblúkom k tebe, pretože ty si vlastne vykopol ten trend tých rodičovských dovoleniek aj pre chlapov a myslím si, že aj toto vlastne podporuje to, že ten trend alebo ten svet sa mení a aj ženy majú oveľa viacej príležitosti, ako sa vrátiť do práce, ako sa vrátiť v dobrom mentálnom zdraví, s dobrou slovnou zásobou, nie len o 500 slovách za deň a nevypadnúť z toho procesu. Takže určite ti ďakujem za celý tento svet, že si to podporil a že si vlastne ten trend nastavil minimálne na Slovensku.
ďakujem, že si mi to takto pripísal, ale ako som povedal, tie ciele boli obojstranné. Boli tam ciele, ktoré ako by som chcel povedať, že sledovala tá žena, a boli tam ciele, ktoré som sledoval ja, že bolo to win-win v tomto prípade, že ja som chcel znižiť stres a ona si chcela zlepšiť alebo znova reštartovať tie svoje pracovné a sociálne skily, čiže v tomto to bolo zaujímavé. Ale ešte je tu jedna vec, ktorá ako keby je veľmi zaujímavá, že to by som ešte tiež pridal ako faktor k tomu, že ísť na tú rodičovskú a tým deťom venovať a mať tie deti, hej, je, že tu bola tiež taká jedna otázka, ktorú sa pýtali v tom prieskume, že mám tendenciu nachádzať na ostatných chyby. Hej, to je takéto vyviňovanie, obviňovanie, proste, že nie ja som vinný, ale vy ste vinní. Tak tí, čo nemajú deti, 38%, z nich teda má túto tendenciu, ale tí, čo majú deti, iba 32%, že ako keby ty v tom dieťati vidíš, keď si pozorný pozorovateľ, ty vidíš, že to je tvoj otlačok, geneticky na 50% to je veda, ale niekde vidíš viac seba, niekde vidíš menej a potom si uvedomíš, že ty vole, ja robím tieto veci, hej? Tak asi by som mal trošku cuvnúť, hej, na budúce, keď budem niekoho obviňovať, radšej sa pozriem do zrkadla, hej, skôr niekoho obviním, že toto je krásne vidieť v tom, že proste, ak máš tie deti, tak sa trošku akože upokojíš aj v tomto, že aby si, že viacej máš tú sebareflexiu, hej. A čo ti napríklad konec koncov aj pomáha potom neskôr v práci, lebo proste čím si menej akože takýto dekonštruktívny obviňuješ ostatných, tým si aj populárnejší v kolektíve, nie? Keď si proste ten, ktorý má sebareflexiu a tak ďalej, aj možno si spokojnejší v tej práci, možno lepšie zapadneš do kolektívu, čiže ja samozrejme už teraz to moc rozvíjam, nemôžem na to ďalšie dáta. Predávaš mi to úplne parádne, kamoško. Hej, čiže ako keby, ale čo sa ďalšia pikoška, už len poslednú poviem, a čo som aj ja zažil, že paradoxne ako keby že muži, tá ženy majú tú tendenciu, že keď idú napríklad s tými deťmi von, že oni sa tak zhlukujú v tých parčíkoch a všade, že s tými kočármi a chatujú medzi sebou a debatujú. Tí muži až tak nie, a potom som si presne pozrel, že som spoločenský, muž, ktorý má deti 49%, žena, ktorá má deti 55%, hej. Že to je ten rozdiel tým, že ten muž kľudne záhne do tej bočnej uličky v tom parku, aby bol sám. Že nevadí mu to. No? Že mu to nevadí, ale tá žena si ide tam rovno do toho dávu k tým ostatným mamičkám, aby si proste pokecali, hej. Že toto je tiež veľmi zaujímavé, že paradoxne to dieťa ťa ako keby možno aj naučí ako keby fungovať samého so sebou, hej. Bo ja som mal napríklad veľmi dobrú skúsenosť v tom, už to dnes neplatí, ale mal som taký ten jedno obdobie, také som mal, možno rok, dva, že vlastne keď som išiel s deťmi von, teda bežený, sám som išiel, tak oni sa hrali niekde na prelieska, hrali sa v pieskovisku, niekde sa hrali proste, ale spolu sa hrali, keď už mala bola väčšia. Tak ja som dokázal si sadnúť na lavičku alebo na zem, to je jedno, a pozerať sa na nich aj hodinu, ako na živý televízor. Mobil som nechytil do ruky, noviny som nechytil do knihu, nič, proste ja som sedel a díval som sa hodinu na nich a bol som šťastný, hej. Že ako keby, že tie deti sa naučili takéhoto fokusu a presne, že tie všetky šumy si, alebo to, jak flow, alebo sústredenie, proste vieš, že jednoducho vôbec žiadne vedľajšie vplyvy ťa nezaujímali, dnes proste hneď chytáš ten mobil, každé pripnutie hneď chytáš, vtedy som mal také obdobie, že som vôbec ma to nezaujímalo, hej, že som sa len díval na nich a som bol akože spokojný, hej, že toto je tiež veľmi také zaujímavé, možno len ja taký, ale možno to sa aj nejakému inému otcovi na rodičovskej, že zistí, že toto, čo máš vo vrecku, ten tvoj akože duchovný svet, ktorý nosíš, že není až taký podstatný pre chvíľu, hej. Keď tam máš zase nejaké telo, nejaké body, o ktoré sa musíš starať a na ktoré sa môžeš dívať. Dobre, povedal si to veľmi pekne, touto myšlienkou by som to zakončil, pretože je veľká, vlastne si to podporil. Myslím si, že sme to dneska vysvetlili a predali celkom dobre, že ten benefit, ktorý získajú tí otcovia z toho, že venujú čas tej rodine, že sa starajú o svoje deti, je proste brutálne veľký. A výrazne väčší, ako keď sa nestarajú. Áno, výrazne väčší. Takže chlapi, starajte sa o svoje rodiny, určite získate viacej, ako stratíte. No a keby ste chceli vedieť viacej o dátach, o rodičovskej, o materskej, tak pozrite sa do popisu epizódy. Tam som zozbieral nejaké tipy, sú tam aj návody, ako z toho vytriskať čo najviacej peňazí, pretože to je tiež vlastne tá motivácia, ktorú potrebujete nejako sa zaopatriť, aby ste boli OK. Takže určite pozrite tam. A Noro, tebe ďakujem, že si k nám prišiel, bol to fajn. A vidíme sa za pár rokov, keď nám dáš zase revíziu týchto vecí, že či tie dáta sú tak, jak boli, alebo sa nejako vyvinuli. Áno, a či to dokážem ja z mojej empirickej skúsenosti nejak potvrdiť, hej? Tak budem sa na to tešiť. Ďakujem za pozvanie a šťastné a veselé otcovia a matky.